už len posledné úpravy, ale predovšetkým veľmi podstatná časť celého návrhu. Šlapákový chodník od terasy k východu zo záhrady a výsev plnofarebnej lúčky. Toto je momentálne naša výzva, ktorá nás pri konci pracovného dňa určite nenechá chladnými. No a toto už je posledná plôžka v tejto malej záhradke, ktorá zostávala a ktorá čakala na svoje vyriešenie. Najskôr sme položili šlapáky. Tie si domáci vybrali, takéto sa im páčia, sú to prefabrikáty, majú taký organický tvar. Nemuseli sme ich zapúšťať, pretože sme ich iba uložili s Františkom a František ich pekne obsýpal zeminou tak, aby pekne ležali v pôde ako v lôžku. A urobil to preto, lebo tu bude vysievať lúčku. A prečo toto riešenie najlepšie? Je to zmes takých nižšie rastúcich nenáročných bylín, ktorá je namiešaná tak, aby v našich podmienkach dobre prosperovala. Je oveľa menej náročná na údržbu ako taký trávnik. Bolo by úplne nezmysel dávať na takýto malý priestor trávnik, pretože kosačka tu nemá moc miesta, je to v podstate malá plocha, bolo by to treba stále hnojiť, polievať, na týždennej báze samozrejme. Táto lúčka potrebuje starostlivosť raz maximálne dvakrát do roka. V prvom roku vyrastie zhruba 10-15 cm, ešte nebude plno kvitnúť, ale v druhom roku, keď sa zaplní a zapojí, bude ten pokryv kompletný a celú plochu pokrie a tie trsy budú oveľa vyššie, aj 30-40 cm, budú kvitnúce a budú vlastne tým pádom doľaďovať estetiku celej tejto záhrady. A dá sa povedať, že toto je de facto taký ten posledný úkon na tejto dnešnej premene záhrady. Ako násilke použijeme substrát, pretože celý ten priestor je založený na trvalkách, ktoré potrebujú na svoj rast alebo svoje rozrastenie mäkú priepustnú pôdu a tento substrát to zabezpečí, vytvorí mikroklímu, zadrží trocha vlahu, obmedzí to svojím spôsobom aj raz aj píru, ale hlavne tým trvalkám vytvorí prostredie na to, aby mohli naozaj nerušene optimálne rásť a prosperovať.